som Iva Šobaj, invalid. Mojo tele je zdravá duša. Duša básnika. Zmieriť sa s osudom v bolestiach každodenných, kde slová útechy lomcujú a nenávisť z nich blčí. Nik nepríde bolesť si popýtať, aby pocítil, ako sa dá žiť. Nikdy som si nemyslel, že raz a ja budem odkazaný na barle, že budem invalid. Jeden rok som sa skamarátil s Ivanom Šobáňom, s básnikom z Liptovského hrádku a som mu povedal, Ivan, najbližšie urobíme nejaké trojkolky a povozíme sa na trojkolkách na bicykloch. Rozkrútim bicykel. Objavím cesty krokmi zahmlené. Na invalidný vozík som sa dostal vďaka svojej hlúposti. Mal som všetko, rodinu, nemal som sa zle. Vďaka svojej hlúposti som skončil tak, ako som skončil, lebo som aj pil. Manželka bola z toho smutná, nešťastná. No a vlastne sme sa rozviedli. Mal som bercové vredy. V podstate to prišlo do takého štádia, že my museli amputovať obidve končatiny naraz. Vymieňam si v istej chvíli nohy za kolesá. Mojím snom je ešte venovať sa športu na handbajku. Chcel by si aj ty sa trebárs o rok pripojiť k tomuto pelotónu? Určite, jednoznačne. Urobím všetko preto, aby som tam na budúci rok bol. To je tá moja radosť, čo nedám si nikým vziať. Ona mi chuť dáva. Životom hrdo ísť a tešiť sa do sýtosti. Ako by som ani nebol iný. No, dúfam, že sa na tom raz povozíme, že sa to podarí zrealizovať. Ja to vidím reálne. No a najkrajšie na tom bude to, že si to urobíme samé. Keď budeme mať dva také, tak si potom dáme aj preteky nejaké. Áno.